Tady pozerám svoje video, čo som natočil na môj mobil. No, balkón sa nám robí. To je McDonald's, ventilátor, hodiny, televízor, toto skriňa, hodiny, čili papričky nám rastú, toto je fľaša, smradľachy, tak no, dneska si ukážeme, ako rýchlejšie si zapnúť ventilátor. Proste tento ventilátor, ako najlepšie. Tu je vypnutý, no. Keď ho zapojím, nedá sa mi zapojiť a konečne. A proste rýchlo ste potočili a sa nám zapol. Už beží. Ako rýchlo vypnúť. Proste záchtok. Inak nám hníjú, pretože sú vonku na slnku. Potrebujú slnko. Čili papričky. Ale neviem, čo robí. Moje video. Tak no. A ešte by som chcela povedať, že ako by sa natočte aj vy video na YouTube. Proste natočte ho. Proste si dajte si proste, že YouTube, napíšte si marek.repka757 a ak vám tam má moja Cobielko show, ak ju tam nájdete, tak potom dajte odber, dajte like a do komentára napíšte, že ak chcete pokračovanie shortov na Marek Repka, na môjho otca chat, tak potom dajte odber, dajte like, zvonček, zdieľajte to aj vašim kamarátom a do komentára napíšte aj svoje kanály YouTube. Ak vás nenájdem, tak mi popíšte, kto tam je vyfotený, čo má niekto na sebe, alebo tak, no. Takže tak. No dobre, pokiaľ sa vám video ľúbilo, dávajte lajky, odbery a ak to nájdete, tak to bude dobre. Dobre, majte sa. Ahoj.